To ja opity musím robiť. Pozri, čo tu je. No zajtra ideme hygienikom. Pozri, ale samý mravec chodí potom ono. No pozri, mravci chodia po celom jadre hore. Pozri sa. No teda toto som nevidel. Aha, 8-kilová kurva. Najebaná. Pozri, mravce, aha, chodia. Aha, hore dole idú. Pozri sa, mravce, aha. Boha! Si z materi robiču, nie som mňa. Aj tie dvere, to oni robia, tetko. Tí kochoti tam chodia, to rozjebávajú tie dvere, im ti vyjebám. To je čo to? A vidíš ju kurvu? Čiernu? No ja idem mestský policajt tu zavolať. Starého zabili! Jaké a žandarov ten zajtra dojebem. No toto není možné. No ty ťa zajebem, keď prídem. Ty tam nejeb! Ty to zabijem nožom dneska. A voda kvápe! No pozri! Keru! Pozri sa! Ježiš Mária, aha, čo je tu? Mravce chodia, tady to hore. Pozri, ako chodia hore. Aha. Bože môj! Teba nevrzela babova! Čo kričíš? Jebe ja váď, boha, skurle! Budeme sa podskýnať a teraz si piču rozjebem ja. No to, ak ja budem vyzerať von. Tam nejeb! Ja krvavé, celé ruky mám krvavé, aha. Ty sa teš! Boha! Aby ťa šlak trafil. Zajebem ťa, ty kurva vyjebaná, čo ti spraví dneska. To ak si toto dovoluješ robiť so mňou. Zhasni! Zmizni odtiaľtu radšej, lebo ťa zabijem. Ty špina. Ježiš Mária. Pozri, furt idú hore mravce. Hotovo! Ja ťa zajebem. Celý tým tak bude hore pičou. Až ma trasie!